Horské lesy sa na našom území vyvíjali od nepamäti podľa prírodných zákonov, nepoznačené sekerou, teóriami ani predstavami človeka. Jednotlivé organizmy nikto nedelil na pekné či škaredé, užitočné či škodlivé. Všetky spolu vytvárali harmonický celok, popreplietaný nepredstaviteľným množstvom vzťahov a prepojení. Krása spočívala v neuveriteľnej dokonalosti prírody, v jej rozmanitosti, v nekonečnom cykle, kde smrť je rovnako prirodzená a potrebná ako zrod nového života. Lesy, najbohatšie a najzložitejšie ekosystémy, sa na Zemi vyvíjajú už viac ako 300 miliónov rokov. Lesníctvo, hospodárska veda vychádzajúca z princípov poľnohospodárstva, začalo vznikať pred necelými 300 rokmi. Za týchto 300 rokov, čiže za viac ako milión ráz kratšiu dobu, však tento inžinierský odbor zmenil nielen väčšinu európskych lesov. Predovšetkým od základu premenil predstavu ľudí o tom, ako vyzerá prirodzený les. Žijeme s obrazom uprataných, večne zelených hospodárskych lesov, ktoré sa dajú dookola pestovať rovnako ako pšenica na poli. Žijeme s predstavou, že lesy sú tu len vďaka človeku. V skutočnosti tu však prirodzené lesy nie sú zásluhou hospodárskeho lesníctva. Naopak, prežívajú napriek nemu. Strata obrazu prirodzeného rozmanitého lesa, kde stromy tvoria jednu z nespočetných súčastí ekosystému, sa najdramatickejšie prejavuje v horských oblastiach. Obraz, ktorý si v súčasnosti predstavíme pod pojmom horský les, sa výrazne líši od podoby pestrých pôvodných lesov, ktorých väčšinu človek dávno zničil alebo premenil na rovnorodé smrekové či bukové lesy. Prirodzený les pozostáva z miliónov organizmov poprepájaných navzájom zložitými väzbami. Takýto les ponúka pestré podmienky pre všetky druhy organizmov, ktoré doň patria. Nachádzame tu druhy, ktoré potrebujú svetlo, aj tie, ktoré potrebujú tieň. Druhy žijúce v mŕtvom dreve, v koreňových koláčoch vetrom vyvráteného stromu, v korunách živých velikánov aj v stojacích suchároch, ako aj druhy žijúce v krovinnej etáži lesa. Prírodným výberom sa pre každý typ prostredia, pre každú nadmorskú výšku,
pre každý typ podložia a pôdy vyselektovali tie druhy stromov, ktoré sa najlepšie prispôsobili miestnym podmienkam. Vo vyšších pohoriach vládli pestré, zmiešané lesy. Obrovské buky a jedle tu doplňali javory, jasene, bresty a lipy. V podraste lesa sa nachádzalo množstvo bylín a krov. Prirodzený výskyt smreka sa začína až vo výške okolo 800 metrov nad morom. S narastajúcou nadmorskou výškou sa jeho prirodzené zastúpenie zvyšuje a naopak, listnaté druhy stromov, ale aj jedľa borovica tis, postupne miznú. Dominujúcou drevinou sa stáva až vo výške okolo 1200 metrov, kde vytvára typické pásmo horských smrečín, ktoré tvoria hornú hranicu lesa. Smrek však ani v týchto polohách nerastie úplne sám. Na kyslých pôdach ho doplňa jarabina vtáčia, na vápencoch javor horský, na skalnatých hrebeňoch a sutinách borovica limba a smrekovec. Asi najdôležitejšou zmenou, ktorú v našej predstave lesa spôsobilo lesné hospodárstvo, je to, že sme si odvykli v lese vidieť odumreté stromy. Je to však práve neustály kolobek života a smrti, ktorý v prirodzenom lese zabezpečuje vysokú rôznorodosť. Stromy zvyčajne odumierajú postupne. Príčin môže byť viac. Zlomí alebo vyvráti ich vietor, sneh či námraza, napadne ich podkôrny hmyz, drevokazná huba alebo bylinožravá zver, prípadne do nich udrie blesk a zhoria. Pod odumretými stromami vznikajú presvetlené miesta, vďaka čomu sa začnú hneď presadzovať semenáčiky nových stromov. Pravidelnosť cyklu môže narušiť extrémne silný vietor alebo povodeň a celý cyklus sa skráti. Existencia vývojového cyklu zabezpečuje nepretržitú obnovu lesa. Stromy prichádzajú a odchádzajú, no les zostáva. To, čo je pre nás len bezcenný kus hníjúceho dreva, slúži tisíckam druhov organizmov ako potrava, úkryt či lovné teritórium. Mŕtve drevo uchováva vo svojom vnútri živiny a slnečnú energiu nahromadenú počas celého života stromu. Táto energia znamená život pre každého, kto ju vie z odumretého dreva získať. Ako prvý ho osídľuje hmyz, napríklad pilovka, drevokazy alebo fúzače. Zavrtávajú sa do dreva a začínajú proces jeho rozkladu. Na tele prinesú spóry húb, ktoré v dreve klíčia, vytvárajú dlhé vlákna a neskôr aj nápadné plodnice. Postupne kmeň osídľujú ďalšie organizmy. Väčšina z nich je pred našim zrakom hlavne zo začiatku ukrytá pod kôr. Časť živín, ktoré organizmy živiace sa drevom alebo líkom nevyužijú, sa spolu s ich trusom dostáva do okolitej pôdy a zvyšuje jej úrodnosť. Cyklus sa uzatvára. Živiny uvoľnené z odumretých stromov môže využiť nová generácia. Pôda obohatená o kvalitný humus je schopná zadržiavať veľké množstvo vody, aj vďaka čomu sú prirodzené lesy najlepšou ochranou pred povodňami. Povrch kmeňa postupne osídľujú machy a lišajníky. Rozklad dreva sa však zďaleka nekončí.